much love for me. Got too much love for me. Got too much love for me. Luci, uvítaj hostia. Čaute. Počkaj, tu sa odpočítava, No, že že hodina 5, tiká. 6, 7 a... Áno, to je moje plne. Dobre. A ja mám také 3/4, neviem, či je to v pohode, ale... Ja úplne nemám sa Vy na ste- sebe, som taká. Vrátové tričko, dobre, nie? Štýl. A čo je to? tam máš napísané? Rogue. Akože drsný to malo byť. To si presne ty. To ťa vystihuje. Hm? Čo úplne vystihuje. Vy ste sa ináč poznali predtým? Jasné. Vieš, čo mi nás A ona neviem. chodila na tanečnú. Áno, Áno. Ježiš, do nechodil. Ja... Ty. Od... Takže ty nemáš ani ona to nemá. Kto nechodil? Ty. To bolo na dnes všetko, priatelia. To je všetko, ďakujeme za pozornosť. Na budúce sa budeme aj rozprávať. Ale ja som veľa chcela ísť, ale ja som sa tu nenachádzala. Nenachádzala som sa tu, mne už nikto neostáva len pre tých rodičov, čo je, vieš? Čaká deti pred. No, Áno, dobre. nie, iné som ti chcela povedať. No poďme ho uviesť hlavne. Áno, no Ale- dobre, ideme na to. Čaute, vítame vás pri druhom podcaste. Nie v druhom podcaste, toto je úplne iný podcast, to už nie sú včely. Už sme motyle. Ideme ešte raz. Čaute, vítajte pri druhej časti nášho podcastu Včely. A dneska tu máme už prvého hostia, ktorého sme avizovali aj na sociálnych sieťach. A nie je ním nikto iný ako Ferdinand Kováč. Presne tak, baby. A prečo sme ho pozvali? No jednoznačne preto, pretože ja si osobne myslím, že ho strašne veľa ľudí pozná v Ulanoch. Možno, že vy, ktorí ste z Ekolosady a prisťahovali ste sa do Ulan a nemáte možno ešte taký pojem o Ulančanoch a ste ho stretli, tak ste sa pýtali, čo tu robí? Bahamy, Kolumbia, všetko Alebo tu len ide. samoopalovací krém. Samoopalovacie krémy. No ale teda Ferdo sa venuje a každý ho pozná pod tým, že je tanečník. Ale málo kto vie, že je aj učiteľ tanca. Lebo ty učíš na základnej umeleckej škole v Senci? Aj, A ešte kde? aj v Sládkovičovi. Aj v Sladkovičovi? A v Pustých Ulanoch. Ale- No, to je pobočka. To je pobočka. Áno. Čiže toto taký pán učiteľ, Jana Moskomenský, sa v hrobe obraca. Ale Ferdo je každopádne, a to podľa mňa každý nám dá za pravdu, že veľmi zaujímavý host. Ja, odkedy som v Ulanoch, tak ja si ťa pamätám. Aj si pamätám našu najlepšiu party na svete, kde to bolo, povedz, rifle. Rifle party na školskom dvore rok minus 30 pred našim letopočtom. A No, končili sme na Jazernej tomu ver. o ráno. Neviem, 8 hodín, 7. Keď išli do kostola. No. To bola inak a stále, ja som si myslela, že tu party niečo prekoná, lebo však barzde po svete som aj bola na party, ale toto bolo, že toto je neprekonateľná party pre mňa. Ja som už vtedy žila? Podľa mňa nie. Nie. Dom, ahoj. Nie, čau, Lázo, ahoj, inak. Čaute. Čauko, je to aj Dominika. Áno, to bola úžasná party. Čo teda tým chcem povedať je, že tam, kde sa objaví Ferdo, rovná sa party. Lebo, povedz nám tyž, veď Ferbo Ferdinand a podobne. No, prosím, čo potrebujete vedieť? Povedz nám, že čo ty vlastne všetko robíš? Dobre, učíš na tých základných umeleckých školách? Áno. Na jednej, na druhej, na tretej. Najmä učím u seba v Evidence, tanečnej škole, to je Senec Veľké Ulany. Tie tri Sládkovičové Senec, Pusté Ulany, to sú zušky, základné umelecké školy. Sem tam chodím moderovať nejaké akcie a sem tam aj za DJ-ujem. A ešte robím animátora v lete. Áno, to je na tej Makarskej. To je, dajme tomu, že Makarská, tam už veľa rokov. To je také spojené, že dajme tomu, že animátoro, ten, ktorý sa stará o všetkých v tom turnuse. Proste poznám to tam, delegátov, animátorov. Ale a Suzamen. tak, áno. Ale najmä animátora robím Sládkovičové, Vincoles. 3 roky už, alebo 4. Áno, na kúpalisku. No, sú to víkendy, soboty, nedele. Keď je dobré počasie, tak hráme, tancujeme, zavárame deti dospelých v bazéne, šlapkáme hands up. Ja vlastne zistím, že ja o ňom vôbec nič neviem. No, vítaj v tomto podcaste, máš možnosť sa na čokoľvek opýtať. Zoznáme sa. BC Dominika. BC. Nie, ale lebo ja Ferda evidujem od svojich 4 rokov. Ja som od 4 rokov u neho tancovala
chodila na tanečnú a vlastne v 15, ako som ja odišla do Modry, tak odvtedy fakt iba na obecných nejakých podujatiach a takto sa stretávame a vydávame, takže... Toto ťa aj prekvapilo, čo on hovoril? Jasné, Fakt? pre Boha. Ja som vedela, že on má F-Dance Center, však pre Boha. Tak to vyzerajú ľudia, ktorí tam chodia takto úžasne. A proste, to som nevedela, že robí toľko to vecí. Áno. Ja som to vedela. Akože to sa týka stále okolo Uho, hudby a astmy. tanca. Máme takú dobrú mikinu, ktorú ľudská určite potom spomenie. Áno, ukážem vám ju. Áno, že čo tam je napísané, to je pre všetkých. To je pre všetkých, presne. Univerzálna mikinka. Univerzálna. No, ja by som veľmi rada prešla k takým otázkam. Miliardu otázok mám na teba ináč. Neviem, či tu vôbec ešte, to nechcem nikoho podceniť, ale neviem, či príde taký host, na ktorého budem mať len 1 000 000 otázok, na teba mám 4 miliardy otázok. Ale nadviazala by som na to, že na ten tanec najprv, a ja by som sa veľmi rada, fair the fact, lebo ináč my sme sa o tom ani nikdy akože v bežnej konverzácii nerozprávali, my dvaja spolu o tom, ale najprv by som išla cez ten tanec, že čo ťa to napadlo? Kedy si ty začal že tancovať prvý raz? Teraz nemyslím, že doma pred zrkadielkom som si s plišakom tancoval, ale že už na takej, že úrovni niečo. Vieš, čo myslím? Že to ťa čo napadlo? Kedy? Koľko rokov? Napadlo ako? Koľko rokov To pred je- našim letopočtom? To ešte chodili po tejto planéte. Ale nie. To bolo, mal som 16. 16 a ono celé to začína tým, že ja som vôbec nebol hiphoper. Tým začneme. A čo si bol, baleťak? Depeche Mode. Ale nie. V čiernom, kocka, vystrihané, rovné, nalinajkovaný a ideš. Nemyslíš vážne? Personal Jesus. Odpadla som. Mňa museli nahovoriť na rap. Kto ťa nahovoril? Belosy. Ulančania. Že ty, viem povedať konkrétne meno, je to Attila Záhončík, ktorý s Čabom Vágom mali odniekal v rokoch 1900, menej ako 90, nejaké skladby, nejaké rapové pesničky. Neviem odkiaľ. Tá prvá sa volala, že Red Hit King Bin on Sein FBI. A skladba sa volala, že Do the Right Thing. A keď toto mi dali na MG páske domov, dal som si to do Makiča, čo mal dve Ja okná. viem. Ja si to pamätám, táto Prasklo to to tam? nie. To bolo kedysi GBL-ko, Áno. vtedajšie. Chápeš? GBL-ko z tému? No, pustil som si to a ja, že čo? To ešte lepšie beaty má ako Depeche. Lebo mňa vždy beaty fascinovali. Vieš, bas. To. No a to bolo úplne vybitované. Takže som začal počúvať rap. A ešte na základnej škole tu. Potom to som ešte vôbec netancoval, žiadne tance. Atletika, futbal. No, futbal, atletika. Atletika? Áno. Však čo z Na total. atletiky? Ja som bol 800-kár. Bežec? Stredné trate, no. Ale. Súťaže boli tvoje, tuším, nie? Všetky znaky, odznaky zdatnosti som tu absolvoval. Milión súťaží. Ešte aj na strednej to pokračovalo. Vojenský Gimpel. Pozdravujem, Banská Bystrica. Vojenský gimpel? Áno, lebo tam bola Dukla. Také informácie idú. Encyklopédiu treba. No. Ja, že do Galanty chodil, vieš, na No, Gimpel. Kodali. To je Zoltána Kodája. To je Kodaja? Áno. A L sa Že? číta ako To ja. viem aj ja. A ono nie. L sa číta ako ja teraz. LY je J. L, Y je A ja. najviac Maďarov. Ešte Name nemá to dom. Name To to dom. nemyslíte vážne? A ja každému hovorím, že tam sa stretneme, kde je Kodaliho. Však, dobre, nech to tam dojde. Inak Niekto mne to tie nájde. písmenka moc nejdu, však sme si všimli, že? Nevadí, to všetko sa spodobuje. Teraz, No. no dobre, čiže na strednej si bol Gymnázium. ešte normálne, že Áno. atlét. Prvý, druhý ročník som na full chodil do Dukly. Makali sme, bol som 800-kár. Špecialista, 800 metrov. A čo si mali, aký čas? Najlepší. 2.06. Druhák. Sa nepostaviť za taký čas. Zo stoličky. Mi to treba dlhšie sa postaviť za 2 sekundy, ukáž raz. 2. No, dobre. A nie sekundy, A čo? minúty. Počkajte. To nie je šport na lane, že 2,6. Ale vieš, čo Ale chcela som okej. sa ja spýtať túto Počkaj. otázku, že 2 sekundy, ale prenechal, dal som jej čas. Lebo 800 metrov za 2 sekundy, to si iný gepard. OK. Takže vtipíky starej matere.
Ježišmaria, ale inak ja a Som matematika po 20 rokoch vo finančníctve takto to idem zúchava, násobilky, odmocniny, derivácie. Tak, Čas, tak za 2 minúty. Áno, Takže bolo mi druhák, teplo. hej? Čiže Áno, áno. 16 ročný, 17, hej? Tak 16. A potom v druhom ročníku som stretol zo pár chalanov, keďže na Gimply boli vojenské iba chalani. Tak sme založili spolu 7-člennú tanečnú skupinu. Backstreet Boys. VG The Green Watchmans. Čo? Ešte raz? VG, ako je vojenské gymnázium, Aha. Green Watchmans. Zelení strážcovia. A prečo zelený strašný? Lebo Však sme sú tam chodili v zelená. zelenom, vo vojaci. Jaj. Vieš, vojenská škola. Ale... Ty A vole. čo ste robili v tej Tam to začalo. Ale čo ste robili v tej skupine? Vymýšľali sme si vlastné tance. Dvaja tam vedeli celkom dobre brejkovať. Ja som bol taký univerzál, salta, skákať. Chodili sme na gymnastiku všetci. A jeden bol taký, že vedel robiť robote. Tento bol aj Volanochres, no. Už v tej dobe? Aha. Vtedy to začínalo. 90. Randy MC a tieto veci? No, to bolo to, že? no. Odpadne. A my na škole sme mali Wow. priestor, lebo telocvične, vieš, tam bol priestor na šport a toto. Takže to nebol problém. Učiť sa gymnastiky a z vlastnej hlavy sme si vymýšľali proste. A dobré, a čo ste s tým potom robili? Chodili sme na súťaže. Na súťaže? Dovolili nám, lebo ja keď som prišiel na gymnázium v roku 8-9, tak bolo prevrat. A prevrat pre mňa znamenal, že nemusel som chodiť v zelenom, iba do školy. Už von do mesta, do Bystrice Banskej, aj po areáli si mohla chodiť vo svojom. Ako chceš. Presne ma to zastihlo, že OK, voľne. Takže sme si chodili trénovať, na súťaže sme sa prihlasovali a chodili sme sami. Celú strednú som prechodil na súťaže potom. Zabudol som na DPH mode, ale stále som robil aj atletiku, aj futbal, ale už sa tlačil tanec. Že ťa to viac tak prebíjalo? No. No dobré, a tie súťaže boli nejaké akože na Slovensku nejaké na vyššej úrovni, alebo to boli len také proste, že... Ako dnes sú klasika, že proste idú tam tanečné skupiny, kto má tanečný klub, tak sa vyberie, keď zložíš choreografiu a ide sa. Vtedy to bolo, no menej ich bolo, možno sme boli na 4 za 2 roky, alebo na 5. To nebolo teraz, že každý víkend ako teraz. Vieš, a nie také počty, že 100 choreografií a 320 a tak, ale 20. A boli ste úspešní? Vôbec nie. Toľko ku kariére tanečníka. Sem dávajte deti na tanečné. Má veľké úspechy. Veľké úspechy. To nie. Ale nie, no, že nebolo to na Vôbec. začiatku. My sme prišli raz na súťaž, sa pamätám, do Bratislavy, na Mladú gardu. A vtedy už fungoval Freddy's Dance Group a ešte boli aj gumení chlapci. A vlastne oni tam boli v porote. A jak oni boli v porote, my sme išli súťažiť a videli sme, čo oni robia akože počas prestávok, že čo oni robia, aké prvky. Čo my sme úplne, že nikde, v nikde ovce. Čo my to je, kde to sme? To bolo úplne inde boli. A tam si sa dostal k Freddymu? Tam si sa s ním zoznámil? Nie, vôbec. Ja tam som s ním ani neprehovoril. Ani som poriadne nevedel, že kto to je, lebo tam bolo viac nových. Akože Freddy? Naozaj? Áno, bol tam Karol Zajac, akože dobre, on je Róm. Freddy, boli tam ďalší takí, čo tu boli z Ameriky vtedy. Tam ja som úplne presne nevedel, že ktorý je Freddy. Tony Moises. Áno, to Vieš, tam tak. oni boli. Viem. A vlastne Vieš, kto je Tony Moises breakovali. A tak. A Freddy, vieš, kto je? Freddie Mercury? Ja neverím. Nie, Freddy Icy. On je teraz aj jogin, veľa Áno. retreatov robí. Absolútne. Freddy Icy, nepoznáš, on veľký tanečník bol. Deka 10 ťa zastihla teba, Dominika? Luci, 2002 je rok môjho narodenia. Ježiš, ona začína rodné číslo jak telefón 02 09 02. Zavolaj! Ty kokos. Inak vtedy som založil tanečnú školu skoro. V roku 2000. A 2006 už som No. hýrila v sukničkách na hip-hope. Baletný. A sandále. Ja toto je hip-hop, nie balet. No a dobre, a to ťa tak, že je to pre teba taká obrovská vášeň, že ťa to až doteraz tak fakt, že drží? Úplne, že na totál. Brutál. To je, že proste, že tvoje hobby a plus ešte to, čo ťa najviac baví na svete, ťa živí. To je To by dream job. kto povedal? To keby mi niekto povedal, tak hneď odchádzam zo strednej v ten deň, ani ju nedošlo. Na čo? Dobre, a čo ťa to napadlo ísť na vojenský gimpel, keď si vedel, že proste tanec je to čo? No, tanec sa ešte len rozvíjal vo mne. To bolo v začiatkoch, vieš, to bolo také, že 2 roky som, dobre no, niečo som možno. To bolo nič. Gimpel preto, lebo šport.
Vlastne, lebo atletika, alebo možnosti, alebo nič neviem robiť, takže gymnázium. Nechcel som žiadnu odbornú, nič ma nezaujímalo, ani vtedy, ani dnes. No dobré, a skrz A- atletiky si myslel, že sa dostaneš do zahraničia, alebo chcel si ísť do zahraničia, alebo... To ma najviac bavilo. To bolo, že atletika tu je, že tam je Dukla, to dodnes je Dukla vlastne u nás najviac. Dobre, To a je nebol najvyššia vtedy úroveň. športový gimpel? Nebol vtedy? Neviem ti povedať. Ale takto, že chcel som potom aj učiť. Ja som chcel byť učiteľ potom na takej škole, kde sú len chalani. Ja som chcel maturovať. Učiť potom telesnú biológiu, angličtinu. Než som ale skončil gymnázium, tak potom prevrate sa to tam miešalo všelijako, tak smer, ktorý bol v Brne, neotvorili. Čiže nemohol som študovať vlastne učiteľstvo a bol by som, jak náš telocvikár tam na vojenskom gimpli, lebo sa nedalo. No tak ja som išiel na výšku len tak, aby som nemusel ísť na vojnu. Lebo bola možnosť, že gymnazisti sme skončili a nedostali sme žiadnu hodnosť, nula. Bol som jak ten, ktorý prišiel na výšku z civilu. Je rovnocenné. Áno. A pritom už 4 roky som chodil na gimpel vojenský. Takže som si povedal, že nie, OK, ideš na výšku, hoci kam, Liptovský Mikuláš, tam sa všetko presťahovalo, všetky tie odbory vojenské, len tento nie je učiteľský, OK. Vybral som si delostrelectvo, 2 semestre som tam zostal a išiel som domov. A nemusel som ísť na vojnu. Bláze. Lebo to ja som nechcel byť veliteľ ďalších 20, nalinkovaných, to teda vôbec nie. To som vedel. Ja sa pýtam, či toto niekto vie v Ulanoch. Ten, kto to vie, nech hneď teraz, jak počúva tento podcast, Dá like. Alebo dá like. Kto to vedel? Ja neverím, delostrelectvo, ty si išiel študovať. Ale veliteľský smer. Ale aj som strieľal inak vzdelal, lebo však tam boli veľa predmetov, bolo takých horolezectvo. Ja mám potápacký kurz, lebo toto strieľali sme z húfnice D30, tuším. Čože? A ja som bol nabíjač. Zobral som to To ti ostalo. na bajisko. Došiel z vojny, tu taký nabíjač. Taký nabíjač. No, je čas dať si okuliare. It's time. No. No, čiže toto teba tam. Ale si potom odišiel, si povedal, že Áno, toto áno. není pre teba. Ty vole. To, no, odišiel som a úplne Čiže najhoršie ty si obdobie. dostal modrú knižku? Nie. Nič, Či vlastne proste bolo som tak, že bol nemusel si? v zálohe, áno. Aha, okay. Už ma nikto neotravoval s ničím. Počkaj, aby ešte mladá pochopila. Vojnu nie je, že išiel do Kosova bojovať. Vieš o tom, že bol povinný vojenský výcvik? Ja, áno, no. Vieš o Ešte tom? Chodilo sa na 2 roky, potom Áno. na rok a pol. Kto dostal modrú knižku, tak bol zachránený. Áno. To mne nehrozilo, lebo hnedé mu modrú. No, Ježiš, milión vecí mi ide v hlave. Polož otázku, Dominika. Lebo mne miliarda ide. No, ty čo, daj. Daj sem. Dobre, ako si sa ocitol v Lanoch, pre Boha? V Lanoch? Akože viem, že si... Bocian ho donesol. Ak dáš sol chlapec, ak cukor dievča. Kde bolo tam? Bolo? Áno. Nie, ale vieš, OK, vieme, že si rodak z Ulan, ale To vieš, bolo... výzorovo to úplne... Nesúhlasí to. Nie, to len ostatní nesúhlasia. Oni sa neprispôsobili. Však ja neviem. Nechápem, Že? čo robia všetci. Všetci sú bieli. Čo, nie sú to solárka, alebo niečo robte, že prispôsobte sa Ulančania. Nie, to vďaka mame, ktorá sa v roku, neviem presne v akom, zoznámila s mojím otcom. A on A bol? v Bratislave študoval BA. Ona pracovala, myslím, že čistiareň oproti, už to nie je Polus, Vilo. Čistiareň. No tak tam sa zoznámili a slovo dalo slovo, písmeno. Vyčistila dobre košelu. Nejaké triky. A Ale on bol odkiaľ, otec? Senegal. Zo Senegalu. Senegal, no. Ja normálne, vieš čo mi teraz, normálne, jak si to povedal, že Senegal, mne takto taká hrdosť došla, že Hovor viac. say me more. No, No, čiže Afrika. Tak väčšinou je to tak. No dobré, a čo tvoj tatino robil? Nevieme. Ja vlastne mám najmenej informácií podľa mňa zo všetkých rodinných príslušníkov, ktorých je už teraz veľmi málo inak, ale, lebo vlastne žije už len moja krstná, ako najbližšia. Vlastne a ona je sestra mojej. Áno. Čiže neviem ani príčinu, prečo neviem informácie, možno nechceli mi, neviem. To bolo čak, lebo v roku 74 ma doniesla mama na dedinu. Chápeš? Pohľady do kočíka, lomeno komunizmus, lomeno jedna zo
Však mne to došlo, že prečo som práve jeden z takto Hej, až keď som mal násť. Že prečo práve ja som hnedý, čo to má byť? A dobre, takže Aha. počkaj, ale ty si toho svojho otca vlastne nikdy nevidel. Nie, ja by som nevedel, že Nepoznáš ho. ktorý to je. Ani A z nikdy fotky, len ani Boh nič, postavia. hej? Neviem nič. Ani fotky? Úplne nič. 0 celá nič. A ideme do terapie a mrzí ťa to? Chýbal ti ten otec? Vieš čo, nemal som asi čas na to, že chýbať, lebo toľko bolo lásky, samé ženy boli okolo mňa, vieš, babka, mama, krstná, dobré detko, že oni to vlastne nahradili. Kompenzovať. Nebolo, to bolo také, že rýchle, hodený a ideš. Dobre, ale keď si napríklad došiel už do kolektívu, ja neviem, v škôlke alebo v škole a pochopil si tú štandardnú rodinu, že mama, otec, dieťa, tak ty si musel mať tú otázku, že mama, že ja mám vlastne otca. Alebo Ja sa nepamätám. Nepamätám sa, že ja som sa spýtal niekedy, že kde je otec, alebo kto je otec. Že nemal som absolútne žiadnu potrebu, lebo toľko lásky bolo a hlavne to, že vlastne vďaka Ulančanom, úplne všetkým, aj dodnes, oni ma tak zobrali, že mňa mali radšej ako normálne máš rád niekoho. Vieš, že A to ti všade, kam ma ostalo mama potom. doniesla, Áno. takže Ferika, to nikto nebol, že čo to má byť. To bolo Že naopak. tak s tebou sa nejdeme hrať, lebo... No, to bolo Hej. naopak. Čiže ja som nepocitoval nič som nepotreboval. Vieš, že No dobre, ale lebo v dnešnej dobe však to vidím aj ja, že veľakrát, keď dieťa nie je v značkovom, hej, príklad, dieťa nie je v značkovom, ale je oblečené z Pepka, tak proste je taká tá šikana, že ho nerešpektujú proste taký, aký je. Zažil si toto aj ty, alebo proste šikanu? také Od detí. vyčleňovanie, vieš, že proste Vôbec nie. nikdy. Ale že absolútne nie. Áno. Mačkali ma za líčka, ťahali ma za vlasy, ale v dobrom, Áno. keď Že si som bol mal pre nich ako kocku, keby zaujímavý, mikrofón, tak hej? vieš, že nikdy. Fakt? Zažil som to potom, Mhm. už ako dospelý, ale nie šikana, alebo skinheadi. Mhm. Bola doba Hej. Že taký rasizmus. mafiánová, no Áno, absolútne, áno, utekali sme, áno. použili na nás, všetko možné bolo. Dostal som, To som sa ale išla ako opýtať. dieťa nie. Čiže ako Nikdy. nás, ročný si aj dostal za to, že... Áno. A čo to Utekali v sme tebe? veľakrát. A vtedy si to ľútoval? Bolo ti to ľúto? Že Nie. ale prečo som Nie. takýto? Alebo... To ma nikdy nenapadlo. No, neviem, aj vtedy som bol taký, že áno, že byť u nás, že ja som vedel prečo, lebo však videl som to v telke, ja som tomu neveril, lebo ja som z dediny. Ja som chodil do mesta do BA, jak odtiaľto ľudia chodili do mesta. Až tam som videl, že existuje skinhead, ktorý takto vyzerá a že tohto sa treba báť. Ja som tomu neveril. Ja som išiel na hokej, ešte vtedy s jednou kamoškou a už pred štadiónom prišli za nami, že hej, ty nechod na hokej. Ja, že to čo mi teraz... Kto skinhead? No, skinheadi. No, Že ty nemôžeš ísť na hokej. Čože? a ona, že tak nechoďme, hovorím, že z Úlan sme prišli do Blavy autobusom a mám ísť naspäť domov. Ideme na hokej. No a išli sme. No a tam som aj dostal. Áno. No. A mne sa prihrnuli Mne toto strašne trhá ináč. Hej, no ja som ja tiež úplne, taká, že- mne koniec je. Lebo my sme sa o tomto už raz bavili, pamätáš sa? My sme sa o tomto raz bavili, že pre mňa je toto strašne taká téma, že vo mne normálne Johanka Zárku vstáva a ide na konia si sadnúť a vybojovať to právo. Vieš? Že ja toto strašne som na toto háklivá. Čiže ale v Ulanoch si nič také, že tu si bol taký obklopený. A napadlo ťa niekedy v živote, lebo ja teraz vychádzam zo seba, že mňa by to napadlo, že napadlo ťa niekedy, že už sú možnosti cestovania, že už naozaj bolo po prevrate, že kokos, idem do Senegalu, idem ho niekde pohľadať. Alebo idem tú mamu vytýrať, že nech mi povie, kde, čo, komu, za čo. Alebo ešte vieš, čo mi napadlo? Ja dokonca pripúšťam variantu, že on tu aj zostal. Nemôže byť? Úplne všetko môže byť. Ale Vieš? že úplne všetko môže byť. No. Ale mňa to nenapadlo, lebo ako hovorím, nemal som vôbec žiadnu potrebu. Všetko som mal, vieš, že Nič nechybalo. jednoducho z dediny, neviem, možno kebyže bývame v meste, že tam by som skôr stretával tých viacerých ostatných černochov a mulatov. A tu som bol jeden a bolo mi tu dobre. Ale že úplne dobre. Čiže za mňa iní ľudia chceli so mnou ísť hľadať môjho otca. Že, A ja presne že to poďme, som, že nechcem. tam je kufor, poďme, ideme. No, Takže- obúvajte sa, ideme. Čau. Stretneme sa v ďalšom časti, ďalšom časťovi, ktorý sa volá Jonatán. v tej dobe, Môže byť. keď došiel študovať na Slovensko, no kámo, asi nebol úplne, že trel biedu. No úplne nie, no. Úplne nerátal každý cent. Akože môže byť všetko, no. Vieš, ako to je také, to je lomeno. Tu také dedictva ideme Počkaj, ja hľadať. teraz normálne, Právnici, ja mám pocit, že ja som prišla na prednášku zo školy a ja som, že... no v údive aj ja.
Ja milujem životné takéto príbehy. No. Kde je tá Brichtová? Zavolajte. www.nechti.sk Abo Vilo, neklope Vilo? Vilo, halo, Vilo. On to tady celý rozboril, ja. Ježiš, áno, že mňa by to asi Vole, tak ale fakt, lákalo. hej. že- Takú srandu sme si robili už dlho z toho, že a čo keby sa objaví, alebo že, teda, že prišiel by si tam a naozaj, že ho nájdem, že a prvý text, čo by bol, že to si ty? To ty si môj? A išiel by som, že a prečo si? Alebo čo by som? Hej. Že od radosti by, alebo čo by som? Ja neviem, čo by som. A nemôžeme to skúsiť? Ho ísť pohľadať? My ho nájdeme za teba. Môžete. A zavoláme ho do podcastu. Áno. Keby toto sa podarilo, Ježiš. Kámo, to... tak. Chápeš, lebo napríklad... A dobre, a ty už si teraz sám otec. Máš krásneho syna, ale zase to nie je len vďaka tebe, ale aj Áno. vďaka Kike. Pozdravujeme. A on sa ťa nikdy nepýtal na také, že dedo... Ale áno, No, on sa pýta už, on sa pýta. on sa pýta, že? Lenže to, čo viem, mu poviem, lebo ja nemám čo tajiť mu, že... No jasne. Ale ja neviem veľa. Presne o dedovi z tejto strany. Ale o každom, čo sa pýta, alebo sa opýtal, že keď sa on opálil, že on jedno leto sa tak opálil, že veľmi, ale už mi povedal, že ale už až takto by nechcel byť ako je. Ale, No, prečo? že to už stačí tak, jak je. Lebo má tiež viac pigmentu, jak ostatní bežní. Veľmi rýchlo sa opáli a je taký dosť snedý a modré oči. No však preto hovorím, Je že halo. krásny, veru. Takže, a povedal, že to už Bude stačí. vo Vanoch tu ešte, on bude druhá vlna Nebol som privatizácie. najhorší. Druhá vlna privatizácie bude Hej. malý, no to musím Luizu už zamykať, budem teraz. Pozri, tá už. To už Luizu zamyka. Lebo ona má dopredu nápady, už hneď je, ide. Tu sa pýta a tu už odpovedá zozadu. A prisahám, áno. Inak dneska Ale sa čo, úplne cítim jak najzbytočnejší člen Nie, veď tejto preto ti posádky. hovorím, že dávaj Počkaj, poď do otázky. stredu. Budeme dávať otázky, my dvaja tebe. Ja Ty, viem, že... si mala, ty čo si robila, keď... Ale tak vlastne... Nie, vieš čo sa... Ešte, Tak, daj sa. Nie, ale ja som, vieš, taká, že... ty si taká udivená z toho. Áno, ale mne z toho presne. strašne kúka, že miliarda otázok, vieš, že by som mu Ale zase aj to, že vy sa dlhšie poznáte, Áno, samozrejme, áno. lebo ja som ho preboha... To je pán učiteľ tanca. Ujo, Ferdo. Nie, nikdy sme ne. nevykali sme. Tikajú nikdy, všetci, áno. štvorroční. A proste idem 5, 6, 7 a poď. A vieš, a proste malá Dominika ide, vieš, a potom v 15 už to je také, že dobre, však tanečná, milujem tanec dodnes inak. Dodnes veľakrát mám také, že išla by som si tak na nejakú súťaž, alebo ja neviem proste. Len tak. Áno, hej, presne, Súťaž alebo varení proste gulašu. súťaž Čo? vo varení Vo varení gulašu. gulašu. Odtaň sa Hej, poguláš, hej. takto sa dá, vidíte? Ale nevieš, že Hade. proste veľakrát chcem, že aj zapnem si hudbu, idem upratovať a pristihnem sa, že vieš, že a ideš. A hovorím si tak. Tak máš v sebe ešte furt, však nemáš 88, Áno. takže... Keby si sa kúkla. Dobre, keď si bol obľúbený medzi deťmi a takto akože v rodine, že si bol obklopený tú láskou a všetkým, tak ťažil si potom ako názročný z tej takej pozornosti aj na tie baby, že vlastne ťa nejakým spôsobom, keď ťa No. nejaká očarila, tak Všetko išlo ľahšie. Ty kokšo. A to ešte nehovoriac o tom, keď som začal teda tancovať. To je aké atraktívne ináč. Inak Niekedy mne stačilo aj neprehovoriť. Iba tancovať. Mňa iné napadlo. tento podcast odporúčali 18. Lebo mne také veci idú v hlave. Ja mám paralelný vesmír. To je Teraz. Saturn. Nie, ale inak je to pravda, lebo inak aj teraz veľakrát mám 1 500 takých kamarátov, že uvidia nejakého černocha ísť, vieš, v Nitre po mlynoch a ježiš, vieš, a pritom ja som taká, že čo? Ale viete čo? Ale prečo je toto vlastne? Ešte poznámka, že No. toto sa strieda, tieto vlny. Čo? Že máme radi černochov, tmavých nemáme radi, menej ich máme radi. Máme ich veľmi radi, áno. No krivka, vlny? tak to ide. Áno, Neblázni. áno. Boli časy, kedy, však ti hovorím, nielen skinheadi, ale aj ľud Boží. Neviem si predstaviť, že by som v roku, neviem, minus 30, 35 dozadu, išiel s frajerkou k ním domov. To by neprešlo. Dnes, prečo nie? Hentá žije s černochom, hentá má dieťa a nežijú spolu, ale keď príde, tak sú spolu a sú ale u rodičov. Nie sú na byte u neho alebo u nej. To proste boli vlny, že sú ľudia, ktorí nemusia černochov, mulatov, tmavších, to je jedno ako farebných. Vždy ich nemusia. Sú ľudia, ktorí ich môžu, ale stačí iba po. A sú, ktorí len tých chcú. Že najlepšie by bolo, keby, že to je môj manžel. S týmto
Už chápem teraz, Vieš, prečo že- mi to takto vysvetlil, lebo presne s týmto mám aj ja takú skúsenosť, že úplne ich nenávidím, potom je, že akože nevadia, mi sú v pohode, ale keď sa mi majú dostať do rodiny, to už nie je úplne tam v je, pohode, aha. to už mi vadí, keď je súčasťou mojej rodiny, akože takto nemám problém, hiha, ale keď už je súčasťou mojej rodiny, tam už nie som komfortná, áno, že takto to ľudia majú. Hej, A toto. to Že sa na posúvalo. zábavku OK, ale už Áno, ale že v No, rodine, áno. preboha. ďalej. Áno. Na niečo OK, na niečo už nie, To je už Alebo až časom máš- príliš. hej. alebo nikdy ani. A čo to s tebou urobilo, akože myslím tak, že s tvojím sebavedomím, že presne tanečník, hip-hop aj v tej dobe nebolo také, že bežne to ľudia počúvali, to bolo také atraktívne. Teraz, že ten atraktívny hip-hop, do toho tvoj vizuál, do toho, že tanečník, do toho, že brutálne telo, vyslovene, že atlét, tehličky, neviem čo, vyšportovaný šlachovitý typ. Čo piješ? Čo to... Ti poviem. No a že proste, že čo to musel robiť s tvojím sebavedomím, že ty si práve, že nemal opačný problém, že držať sa trošku pri zemi. No, ešte mám ďalších 12 otázok ADHD, ale to... Neviem ti povedať zo sebe. Čo ti ja viem, podľa mňa, odkedy som začal tancovať a vlastne sa mi to darilo, tak ono to tak prevažuje, že robím tú činnosť, ktorú milujem, že ja som nad tým nerozmýšľal, že teraz, či som ja sebavedomejší, neviem. Robím to, lebo to viem robiť najlepšie a každému sa to páči. Tak čo s tým išlo, malo to výhody, niekedy aj nevýhody, ale viac bolo tých výhod. A keď som to mohol robiť, tak bez... Neviem, či som sebavedomejší ako v roku 1900, čo ti ja viem. Neviem. Mal to veľa plusov. Strašne veľa plusov. Zdravie, áno, babi, cestoval som 10 rokov profi, všade, Dubaje, hocičo. Čiže to stále bolo vynikajúce. Ja neviem, že... Ja vlastne dneska nepoznám keby niečo sa nedalo, že... Nepoznáš Že nemožné. som tak pozitívne, že... Dobre, zajtra bude vojna, ale počkaj, ešte predtým je ale toto. Že nevadí. Ja chápem. Vieš, že idem a hotovo, ideme. Však so smiechom ďalej zájdeš. A ináč taká otázka, že jak by ju položila teta zo časopisu Slovenka. Čo teba nabíja energiu? Ja inak milujem túto otázku, lebo aj mne ju veľa ľudí dáva, že jak ty môžeš mať to, vieš, ale ty keď nepoznáš stav bez toho, ty to nevieš posúdiť, kokos. Vieš, čo myslím? Že áno. teraz jak ty máš posúdiť, že aké je to byť iný, keď ty nevieš byť iný? Áno, keď som stále ten. Že si stále taký, tak čo ťa nabíja energiou? Však kokos nič, ráno sa zobudím a toto som ja. Nie? Aj ty to tak máš? No? Áno, boli časy, jasne, každý má, že bolo aj horšie, Áno. ale základ stále bol. Vieš, že zdravie nikdy som nebol, nič som nemal zlomené, čiže mohol som stále to isté, ten tanec som mohol robiť. A to všetko riešilo, to bolo, vieš, aj sa odreaguješ, proste to endorfíny idú a ty si furt si nabitý. Áno. Však vlastne skákanie, vieš, to je, že problém je ukloniť sa. Že do 8, keď skáčem, tak určite nejdem o 10 spať. Áno. Nie. A to je tak, ideš. Pumpa. A prešlo ti hlavou niekedy, že fú, tak toto asi nebude, že tanec, že končím s ním. Že či si mal také krízové obdobie, vieš, že... S koncom tanca nikdy v živote. A dobre, a keby si netancoval, čo by to bolo to hneď druhé, čo by som robil? Ako dnes už by som vedel, ale nad tým som sa nikdy predtým nezamýšľal. A dnes je to čo? Po korone sme sa tak bavili, lebo však masáže nechodím a tak. To by som vedel robiť. Masáže? Ty niekoho, že by si No, masíroval? jasné. Fakt? No, však tam tiež je hudba, zapnem si. Poskáčem na nej, jumping, jump. Urobím nejakú A ideme. peknú, keď treba urobím nejakú inú, to je jedno. Ale proste, že to. Sedieť by som nesedel. Určite by som nešiel robiť sadnúť si do kancelárie. Iné. Ale Niečo také. napríklad. Masáže by ma nenapadli. Tam by to ale mohlo zle skončiť, lebo tie ženy stále majú, vieš, v povedomí to, že atraktívny, neviem čo, vieš. Ale tak neviem, prečo Také to bolo, tantrické. že zle by to mohlo končiť. Ja nožik. My sme andelci, jo. Jo, ako... Čiže takto takto si to mal. Masáže, to by som, vidíš, tiež, Ale ešte bolo po korone niečo, že som vymýšľal, že keby, že sa zraním, že neviem, odídu mi kolena, alebo neviem čo, tak čo by som, ale to druhé už si nepamätám. Ale masérstvo bolo jedno z toho. No však dobre, ale veď robíš milión ešte iných vecí, vieš, tak netancoval by si tak, by Ja, si dobre, DJoval, DJing. animácie,
No to akože ja som to tak myslel, že keby som sa vôbec už akože... Nevenoval tomuto, čo... Nemohol by som skákať, ani skok, ani čupnúť, ani nič také. Že to neprivolávajme. Lebo dovtedy, Inak fakt. kým, vieš, že No to môžem sa o robiť... tom ani nebavme. Tak to vieš, dá sa aj odstať na tanečnej. Je veľa takých učiteľov, čo nejdú s deťmi všetko, čo idú, oni tak idem, nie? Ale sú takí, ktorí učia, že teória, ideš. Ukážu niečo raz, ale rozhodne nie salta. Ty si teda tiež otec, to sme už hovorili, ale prišiel ten tvoj syn koľko má rokov? 10. 10. To znamená, že si mal 40 rokov, Bajočko. Uh-huh. On prišiel v období, kedy už ty si aj bol taký usadený a pripravený byť otcom? No už to bolo také, áno. Už som netancoval, nechodím vystupovať už dlho. Ja osobne. Je, že ty sám za seba? Áno. Súťaže s deťmi OK. Čiže už som bol rozhodne viac doma ako predtým. A vek na to tiež bol. Partnerka tiež. To bolo obrovské zalúbenie sa, lomeno. Takú osobu som ešte v živote nevidel. Ani nestretol. A to som teda tých stretol dosť veľa. Hej, Nanka, Janka. Dobre, ale ty s ňou máš veľmi dobrý vzťah so svojou bývalou ženou. Áno, teda. lebo je veľmi normálna. Oni sú z takej rodiny, má aj sestru. A maminu, mamina je Ulančanka vlastne. A otec je... Z Bulharska, nie? Bol Bulhar. A oni sú vlastne polo. Keď mali, neviem, 8-9, tak sa odsťahovali do Bulharska za ním. A vrátili sa, keď mali 20. A tu ťa zastavím. Takže. Oni sa vrátili, ty si pamätáš ten Silvester na tom starom byte? Keď sme boli? Tam nad zastávkou? Áno. A vtedy, ja som ich vtedy obidve uvidela prvý raz, ale tam neviem, tam ja neviem, či už vy ste boli spolu. Tam už sa to nejak začínalo motať? To ani ja neviem. Ja si len pamätám, kedy som prišiel prvýkrát k ním na korčuliach. Nemal som vodičák. Takže ty si išiel na korčuliak za babou? No. A to bolo leto. To bolo... Oni prišli na Makarsku totižto. Že proste... Nepoznal som ich vôbec. OK. Chodím na Makarsku s turnusmi. Dobre, jedni, druhí, Ulančania, neulančania, krížom, krážom. A teraz majiteľka cestovky mi povedala, že Ferdo potom tam ráno vystúpia na Makarskej títo a budú tam aj dve také mladé Ulančanky. Ja, že dobre. Tak som ich čakal, ten celý turnus vystúpili, išli a ja, že teda, kto tu je, mladé Ulančanky, však kto tu je, už tu nikto nie je Ulančan. A to boli oni dve. Lenže oni vtedy sa vrátili iba. Čiže to nikto ich nepoznal. Vieš. Wow. No. A vlastne tam sme sa zoznámili na Makarskej za tých 10 dní. A potom som už prišiel k ním na korčuliach to leto niekedy. Hneď asi aj po Makarskej. Ja som vtedy hneď vedel, že na tak toto je brutálne, že čo ti je. Takú som nevidel. Fakt? A čím bola pre teba taká výnimka? Dobre, akože bez ohľadu na to, že Kika je krásna žena. Je veľmi ale že keď ideme, úplne, ale že keď ideme aj od toho, že odabstrahujeme, že vizuál, tak čím ona bola pre teba taká zaujímavá z tých 1845 žien? A je to presne zrátané, more. Presne. Keď sme na niektorú zabudli, dokumentu narazili. No. Oni sú nielen ona, ale oni sú aj so sestrou, aj mama. Tak slušne, pokorne, neviem ešte, aké slova mám použiť, vychované, že to ti nie je normálne tu u nás. Wow. To tu u nás nevidíš. To je aké krásne. Ani u starších to nevidíš. Že keď niekomu otvoríš ty dvere, že dobre, ale oni nie, že ti otvorí dvere. Ona sa ťa opýta, že či ti môže otvoriť dvere a otvoriť ich a či môžem aj zatvoriť tie dvere. Alebo že niečo je jej, aj moje, a ona sa ťa opýta, že môžem si z toho zobrať, čaká, to je aj tvoje. Rozumieš, že tvoj rozum sa nad tým zastaví, že to sa ma naozaj pýta, alebo teda toto hovorí, to je naozaj, to si jak, že inde si, Flintstonovci, bum, 2026, bum, nenormálne. Aha. A dobrota, milota, pokora, to som nevidel. Ale to niekomu ide z očí. Vieš, že aj ja mám s ňou takú skúsenosť, že ja som s ňou teraz nevedla dlhé rozhovory, na toho Silvestra veľa vecí si nespomínam, čo sa tam udiali. Čím to asi bude? Čím to bude, tie Alzheimery. Ale, čiže tam si nepamätám, ale pamätám si aj jej sestru. No. Pamätám si to veľmi dobre, že tam vtedy prišli. Beník. A oni presne taký iný aj úsmev majú, také, že vyslovene milé, čo áno. No to hneď zbadáš, za minútu vieš, že tu s inými sa rozprávaš. Áno. A čo bolo potom to,
že takáto veľká láska, zaľúbenie sa skončila. Keď o tom nechceš hovoriť, alebo si myslíš, že by to bolo možno kike nepríjemné, tak neodpovedaj. No, pochybil som. Mhm. Asi toľko. Kde je tá Brichtová zas? Tu také steny preč. Dobre, ale aj napriek tomuto, keď ja neviem, keď idú Vianoce alebo barčo, tak proste, ako to u vás funguje? No, fungujeme Takže normálne. máte aj syna, Áno, vieš. fungujeme neuveriteľne spolu. Lebo však ona má priateľa. A chodím aj ja k ním, oni ku mne. S tým Keď sú priateľom. oslavy, áno. Wow. Na Vianoce sme buď tam, alebo tam u nich. Proste spolu. Už sme boli na Makarskej spolu. Boli sme v Rakúsku, v tých zábavných parkoch. Normálne. Dobre, a mali... Počkaj, to není, halo, to ťa inak opravím. To není normálne. Dobre, tak nie normálne. Nie. Není to normálne, ale normálne je a to- není to ani štandard, Hej. ale tu sa inak presne oblúčikom vrátime k tomu, že to je o povahe jej a povahe tvojej. To, že ona je tá pokorná a snaží sa aj, aby si bol ty súčasťou tej rodiny, nie? Presne tak. Lebo máte spolu syna. A zase ty si tak brutálne nad vecou, že dokážeš pochopiť, že má nového partnera, lebo teraz zase už nepôjde do kláštora odriekavať ruženec a nebude navždy sama. Jasné, že nie. Tak, že to presne tá kombinácia tých vašich dvoch povah asi, nie? Že docielila To aký ten sú, hej. stav. No, tak ja nie som prudký, nervózny, nehádam, vieš, že kričať, na tanečnej kričím, ale kričať, radšej idem preč, alebo zajtra. Alebo poviem, že áno, ty máš pravdu. Dobre, Že taký Dobre. nekonfliktný. dobre. Mhm. Lebo na čo? Kvôli čomu? Že šediny, alebo čo sa nám kam... To hneď vtedy presne nevyriešiš. Mhm. Skôr, neskôr, alebo zajtra, alebo inokedy. Lebo z toho ide len oheň. Mhm. A ja mám rád kľud, pohodu. Tak sa to dalo. Ale podľa mňa presne len my dvaja. Akurát sme to vedeli takto spraviť, lebo No. ja teda ani, ja nepoznám ďalších. Ja tiež nepoznám žiadneho. Až takto. Nie. Áno, Možno je niekto určite, že vychádzajú si. Hej. áno. Ale veľa ľudí, vieš, takých, že no tak, ale ja sa muža nepozdravím, on mi ublížil a takéto veci, vieš, že proste... Alebo aj je to také, že no, on už niekoho má, to sa nepatrí. Alebo Hej, niečo, presne, vieš. to tak Ja mám inak tiež dobrý vzťah s mojim bývalým, s ktorým som bola 8 rokov, ale tiež je to len na tej úrovni, že sa pozdravíme, nemám vôbec problém s jeho ženou. My sme sa brali v ten istý rok, mal on svadbu, ja svadbu, v ten istý rok mal on dieťa, ja som mala dieťa. Spolu sme kočikovali, pozerali sme si do kočikov, bavili sme sa, bavíme sa doteraz. No. Ale nemáme to až takto vrúcne, jak to máš ty, že by sme išli, že by sme spolu trávili vo Štvorici, Vianoce alebo niečo. A je to za mňa, je toto, že akože takto ti to poviem, že milión vecí je na tebe, za čo k tebe ľudia môžu zliadať a inšpirovať sa, že si inšpiratívny, ale toto je, že najviac asi podľa mňa. Lebo čo viac môže byť akože vzťahy medzi ľuďmi. Lebo ja vždy hovorím, že aj zvieratá sa vedia rozmnožovať, aj zvieratá vedia jesť, aj zvieratá vedia spať, akurát zvieratá nevedia komunikovať, my máme to privilegium a kokos veľmi málo ho využívame. Veľmi málo na to, že je to nadradené privilegium v tejto ríši zvieracej, vieš. Takže toto je také naozaj inšpiratívne, naozaj, že dúfam, že aj pre tých, čo to počúvajú, lebo tohoto som sa veľmi inak chcela dotknúť tejto témy. Som ti aj hovorila, že no tak nie je to nič, vieš, že tabu, lebo čo by som teraz povedal, že nie, to my nemáme taký vzťah. Však to je super. To je brutál, to nie je super. Do toho ešte aj matka. A hlavne ona je matka tvojho syna. No dobre, jej to v živote nič nezobere, ten štatút, chápeš? A dobre, a mali to ako, alebo ako ste mu to vysvetlili, alebo ako, proste No, ako? to, akože to neviem, či to má presné nejaké vysvetlili. Kika podľa mňa viac vysvetlovala ako ja. To proste do toho bol, ono sa to udialo, ona sa odsťahovala, a tak teda zrazu musel byť na dvoch miestach aj. Hej. Čiže on, ako prvé jeho reakcie boli také, že on sa tešil, že on má 2 domy. Fakt? No, že on aj tam má dom, aj tu má dom. Aha. Takže ešte bol malý, teraz má 10. To vtedy mal, neviem, 6, 7. Ale chápeš, že jak z toho zobral to pozitívne, jak aj ty to bereš z toho života, že no dobre, tak mám 2 domy, halo. Že to pozitívne, to pozitívne si z toho zobral, vieš? Že neišiel teraz, ako 6-ročný. Kopu takýchto detí končí u psychológa na terapiách. No. Akože myslím, že nejaké absolvoval. S Kikou tam niečo vybavovali. Asi v škole, alebo niekde niečo, ale zo pár. Ale je, však lebo výchova, vieš. Áno. Jej výchova. Jej a moje vlastnosti. On je ešte, ja som mix a on je mix mixov. Áno. Čiže tam čakáme
aj ďalej, že čo bude, že on vlastne čo bude, že čo je toto, Mhm. čo z tohto vzíde. A povedz mi ešte, že teraz, keď nemáš vzťah, dobre hovorím, Mhm. oficiálny alebo neoficiálny, to je jedno, Nemáš vzťah? nemáš vzťah, tak čo je to, čo ty hľadáš na tej žene? Čo tá žena musí, teraz nechcem ísť úplne do tej otázky, že musí byť úprimná, hen taká, ale čo je to, že z tých množstva žien, ktoré na tebe idú a naozaj už tomu dajme bodku, lebo to tak je, proste nerobíme si z toho srandu, jednoducho to tak je, to je realita. Tak že dneska je pondelok, tak to je tak. Ale že čo je to, že z tej škály ty si vybereš koho? Neviem. Lebo začneme tým, že nehľadám. Lebo máme tu vzadu, že Danka, poprosím ťa. Číslo 7 môže výjsť v tých žltých šteklách. Áno, aj s vysávačom, áno, poď. Ale len ak je Dyson, ker mocne. Čo mám inak, tieto tuto ešte? Jaká žena ťa zaujíma? Neviem, musí byť určite vtipná. Mhm. Lebo ja, asi aj preto je to dobré, že ja neberiem život úplne vážne. Mhm. Proste z každého vtip, humor, komédia, ideme, Mhm. jak som hovoril. Ale neviem, ktorá to je. Neviem, ktorá. Neviem, čo to je. Nemusím tancovať, neviem. Vždy, keď som aj išiel s niekým, alebo išiel niekto pri mne a nič som s ním nemal s ňou, tak vždy sa ma pýtali, že a tancuje? A tá, čo si s ňou, tá tancuje? Prečo všetky musia tancovať, lebo ja som tancoval? To nemyslíš vážne? No. Inak, Mňa by ale to toto nenapadlo. sa akože aj mne dialo. Že či tvoji chalani Jasne. tancovali? Nie, či moji chalani hrajú futbal. Ja, že či tancovali. Vieš, že tak- proste, lebo Nie? z Lebo máš futbalovej otca. rodiny, Aha. áno. A No. hej, Lebo toto s sa mi Ferdom, kto by veľakrát. išiel? To netancuje, to nepripadalo do úvahy. A to teraz nebudete chodiť na OK. futbalový zápas? Vieš, že... alebo že možno u teba aj vychádzali z toho, že to je asi jeho tanečníčka nejaká, nie? A u teba možno tak ho stretla na ihrisku. Tatko trénuje, preto. Alebo ho táto Hej. trénuje, presne. Inak ja rozmýšľam, čo sa mňa pýtali. Teba, no? Ugrilujme ťa, čo sa ťa pýtali? Ja neviem. Akože nedával mi nik. Vieš, že s mojím bývalým to bolo presne, že on finančník, ja finančníčka, že tam Takže to bolo peniaze. tam potokmi, Abba, money. takže tam sme boli a tuto mi skôr dávali, prilali mi skôr dávali otázku, že vy ste sa dali zvolali, že prečo? Dokonca jeho veľmi blízky človek najbližší mi povedal, že veď, ale on nemá ani vysokú školu. Ako keby to bolo nejaké moje kritérium, vieš, že tituly, ukáž nebolo. mi diplomy, A vieš, nebolo. vôbec. Vieš, ale dostala som túto onu, že pani Bože, veď on nemá ani vysokú Sranda. školu. Však ale kto odbehne za 2 sekundy, nie? Áno, 800. On presne- Čiže vieš, ktorou budem? Ktorá odbehne za 2,06, 800 metrov. Taká má nádej. Bez zadýchania. Trénujte. Tu je cyklotrasa, nech sa páči. Nie. Jaj, Šokte. čiže nehľadáš, to bola tá tvoja Mhm. odpoveď, že... Som strašne spokojný. No dobre, ale nechceš asi byť úplne teraz, že sám len. Podľa mňa to Čo je berie to skôr... sám? Čo je sám? Neviem, že, Vieš, kedy som sám, že sa vrátiš do domu prázdneho. vôbec mi to nevadí. Lebo cez týždeň mám 230 detí. Uh-huh. A taká Audina mi stojí pred bytom, že ja som halo. Takže toto vystrihnete, dobre? Ešpezetky. Áno, že ty Vieš, že- inak musíš byť aj dosť ohúčaný, že? Akože, ale stále sa bavím o tom, že tam chodím rád. Áno, a jasné, počúvaj, ale to je to isté, že aj ja milujem jogu, chodím precvičovať jogu, milujem ten čas, ale tiež nie vždy mám ten deň, že aj ma bolí hlava, aj sa necítim dobre, aj som mala ťažký deň a nie vždy idem, že juchu, hurá. Ja to chápem, ale že napriek tomu to milujem a nevzdám sa toho. A že chápem, že ty ten tanec takto máš a že asi ale musíš byť ohúčaný. No ale odídeš do kľudu, vieš, že... Lebo podľa mňa, ja radím to medzi top 3 v živote. Úplnú pohodu, kľud. Presne tak to bolo aj s Kikou, keď som začal chodiť, byť, úplne sa veci upravili, bola pohoda, začalo sa nám dariť, prvé auto. No mňa takto išlo v poradí, bez naplánovania. To nebolo nula plánu. No a ty keď máš kľud a pohodu, z toho vieš vychádzať. Žiadne unáhlené rozhodnutia, žiadne stresy, keď neviem čo, alebo keď neviem čo, ty si stále v kľude. A máš tú pohodu. Ja vtedy som sám, keď chcem byť sám. Kebyže stále môžem ísť niekomu, alebo stále niekto by chcel prísť. Ale to nie je furt. Vieš, že pohoda. Masáž, kľud. Tak dávaš, preto sa dá prežiť tak dlho, takto, že máš kľud a pohodu. A k tomu pohyb. To je také, jeden kolotoč. Keď jedno vystreluje, tak to je zle. Veľa pohybu, veľa.
Málo? Zase zle. Si v strese? Úplne zle. Našporí sa ti do 10 rokov, máš neviem čo. My ťa tu počúvame, jak také studnica múdrosti, Ja vieš, keby že mám skúšku z tohto podcastu, No. Ačko. jeden 52-ročný človek, čo tu s nami porobí, Presne. chápeš, že my úplne sme, že... Ale to žijem. Tak, vieš, to je ľahké. To žiješ. Ale hovoril si, že top 3, a čo je to tie dve ďalšie? Také zdravie. Zdravie je úplne na prvom mieste. To si neviem predstaviť, kebyže... Vieš, to je, Už že- nemaluj toho čerta tu, no. No, to neviem. No a kamoši, kamaráti, okolie. Spolahlivé okolie. Ale to si buduješ rokmi. Áno. Však áno. Buď ťa poznajú ako toho čo, alebo ako toho čo. Tak sa tebe postavia. Keď potrebuješ pomoc, tak poznajú ťa ako toho čo, no tak to nie. Ale keď ťa poznajú ako toho čo, tak ideš. Vlastne nikdy nemáš problém. Nikde a nikdy. A s nikým. Tak čo je viac, ja neviem. A máš dobré okolie? Teraz, jak hovoríš, že robíš na ňom roky, tak ho máš dobre vybudovať? Vieš čo, na tanečnej som sa naučil byť veľmi povrchný, lebo tam musíš. Keďže každému nevyhovieš, nedá sa. Riešiš kostýmy, hocičo z 20 určite dvom sa nepáči. Nedá sa, no a čo, ideš. Takže povrchnosťou som dosiahol, že vôbec neviem, kto ma nemá rád, alebo kto mi nedopraje, čo ja viem, nezaujíma ma to. Možno mi to aj niekto hovorí, že ten povedal, že ty, ale to odkiaľ on, alebo niečo. Ale dobré, čo s tým ja mám teraz robiť? Že to je jeho názor, však má na ňo právo. Áno, Vieš. že OK. Že nejaký otec povedal, že závidí mi teraz, že to auto, čo som si naozaj kúpil, že to aj on by chcel. Tak tej napríklad som povedal, a zo srandy, 12-13 ročná, že povedz otcovi, nech začne tancovať. Lebo čo mám robiť? Vytancuje si ho doma. Že, Áno, OK. Ale koľko to trvalo? OK. Hej. áno. Vieš, to nie je, že hoplá. To je to, že ľudia sú nastavení tak, že lebo má. Boh vie z čoho, vieš, ale tú drinu a to všetko to... Ale aj ten Veľa čas, ľudí, vieš, že Čo? úspech sa No, však neodpúšťa, jasné, akože no. na Slovensku. To je taká naša vlastnosť slovenská. Neviem, či aj inde, lebo nerozprávala som sa s inými ľuďmi z iných krajín, ale tuto to tak vnímam, že ten úspech sa neodpúšťa a poďme rýchlo si zachrániť v rámci svojho ega to naše prostredie, tak poďme na ňo niečo nájsť. Ale on je hen taký, on je taký a on určite je hen taký, vieš. Len preto, aby si ty ospravedlnil, že ja som tá neschopná, čo vlastne nič nerobí, len doma preloží nohu cez nohu a nič. Čím by si ty najviac vedel namotivovať ľudí, aby začali ich deti tancovať? Že prečo je to dobré? Prečo to dieťa? Lebo veľa detí, ktoré ti tam chodia, však veľa z nich aj poznám, aj moja dcera k tebe chodila. Ona je z tých najšikovnejších. Niekto na to má talent a niekto na to nemá. Luisa rada tancuje, rada sa hýbe, nemá talent. To som sa veľa, naozaj, má talent na to mama. Taká jedna krkavčia mama. Nie, akože má ona talent na milión vecí, krásne kreslí a tak ďalej, ale buďme k sebe úprimní, to sme sa veľakrát bavili. Ona keď to prirovnáme... Ale vydrie to. To sme sa bavili, pamätáš sa o futbale, že ona je ten Ronaldo, čo vydrie si to, vytrenuje si to, Ferdo povie doľava, tak ona dá ruku doľava, lebo treba dať. Keď Ferdo povie usmejte sa, tak ona sa usmeje na pokyn, ale ona to necíti. To je ten Messi, že ona to necíti, ona to nemá v sebe. A moja otázka je, že či ty, prvá vec, že či vieš nabudiť tých rodičov, že prečo je dobrý ten tanec, prečo je dobré, aby to dieťa chodilo tancovať, a druhá vec, či aj dáš takú spätnú väzbu tomu rodiču, že nechcete z nej mať tanečnicu, lebo úplne sa to nestretáva. No, tak to bude na dlho. No daj. Idem ustať, Takže za prvé. deti láhnú, osprkujú sa. Namotivovať. Je to zasa zjednodušené pre mňa, pretože deti aj tak skáču. Skáču nekontrolovane. Takže keď ich prinesú nielen ku mne. Tak skáču kontrolovane. Áno, ty len usmerňuješ. A tým, že sú deti, tak deti opakujú, všetko zopakujú. Čupneš si, čupnú si. Idem preč, idú preč, ale nemajú ísť preč. Áno, presne, tak toto je. Idem zatvoriť dvere, 4 idú za mnou, že ideme. Nejdeme nikam. Rozumieš, že ty nemusíš skoro nič a aj tak ťa opakujú. Ale to je tak famózne, že to chceme. Vieš, že aj v živote chceš, aby Luisa niečo a po tebe niečo vedela, neviem čo, OK. Áno. Ale musíš na to veľa vynaložiť. Tam oveľa menej stačí vynaložiť. Stačí aj zapnúť hudbu. A už skáču.
a postavíš sa pred ním, no tak skáču to, čo ty robíš, lebo... A prečo? No preto, lebo je to pre nich prospešný rozvoj motorických vlastností, samozrejme stretávajú sa tam v kolektíve, srande, hreoceme sa, OK, čiže to je paráda. A aká bola druhá časť otázky? To bolo ešte lepšie niečo. No, to bolo, že Že ako keď vidíš vysvetliť to, rodičom, že Tak, ich áno. dieťa Úplne úplne tanečnica nie si- je, hej. lebo vieš čo, s čím sa ja stretávam? Napríklad, že ja si, akokoľvek to môže znieť naozaj ako kavčia mama, ale ja si viem vyhodnotiť, že no dobre, kámo, z teba nebude ani spevák, ani tanečník. Vieš čo myslím? Že ja mám túto triezve uvažovanie, ale veľa rodičov ide cez si svoje sny plniť cez svoje dieťa. rozumiem, A no. s silou mocou nech ona vytancuje sa k smrti a nech ešte ju dáš dopredu a vpredu nech stojí, Áno. lebo ona chce tú svoju dceru mať hneď na mobile. A že toto ma zaujíma, že či máš tú spätnú väzbu k tým rodičom, že úplne to nehroďte, lebo není tá to cesta. Že či im to vieš tak povedať? No ono je to tak, že ja to nehrotím, pretože chodia tam radi. U mňa základ je, že chodia tam radi. A keď niekto príde už ku mne na tanečnú, nikdy som nebol, že tento nemôže niečo, alebo táto nemôže stať predu, alebo proste prijímam všetkých, lebo však ich to baví. A mňa baví, že ich to baví a keď sa otočím a už naučil som ich niečo a pozriem si to, že kvázi každý tam má šancu. A ja vidím, že ktorí sú lepší, alebo kto chodí viac, alebo kto vážne sa chce tomu venovať, ja to vidím. Ale nepoviem to, kým sa ma na to nespýtajú. Lebo, dobre, čo ďalej? Kedy to už musím povedať? Koľko bude mať rokov? Aby vedeli, že čo? Keď ju chcú dať potom, neviem, na konzervatórium, keď bude mať 14, tak keď sa ma to opýtajú, poviem, že no táto má hipopové držanie tela, to na balet ani to netreba chodiť s tým. Ale tu je to strašne všeobecné, že chodí aj Jolánka z oného, Maťko z tohto, čo vôbec nevie, že ani nerozumie, čo hovorím. Chápeš? Áno. Nie je to, že kotúl, nevie, že Že čo má robiť? čo 5, 6, 7, 8, hovorím im tam čísla, nič nevie. Tak poďte nič nevediaci všetci a niečo vytvoríme. Jasne, niekto tam bude lepší, no tak bude vpredu. A u milých detí to je úplne jedno. Tam je úspech, že pozornosť je. Áno, a ideme. že vnímajú. Ja som tiež taká mama, keď tam Luisa chodila, vieš, že som si to užívala. Pamätám si jedno vystúpenie, čo mali na Vianoce. A však ja mám všetky tie vystúpenia natočené, jak správny premotivovanec. Ale mám, ale ja na tých videách, keď robím, tak aj Luisa sa na tom smeje, lebo ja si idem najväčší freestyle, vieš, že a ja ich tam úplne pozbudzujem a Áno, ty si tancujem zvykla tam. kričať, áno. No, Áno. ja vždy kričím, ja vždy pozbudzujem ich, vieš, lebo ja si hovorím, že čo si blázen. Ja presne viem, ktoré vianočné vystúpenie, myslím, to vonku tancovali. To bola tak nadúpaná choreografia. To, čo si mi povedala, že toto bola doteraz najlepšia. Najlepšia choreografia, som ti aj povedala. Nadúpaná hudba, brutálne zostrihaná, že normálne ja som mala 100 chutí to tam, že pome, vieš, že brutálne ma to chytilo úplne, že šťastná som z toho bola. A vôbec nie preto, že Ježiš, ak to tak Luisa dobre tancovala, však aj tam sa pomýlila. Ale že celkovo ten koncept celý, jak to bolo naraz, vieš, že brutálne to bolo. Že ja sama za seba, tým, že ja mám deti, tak ja to vidím tiež tak, že nech robia to, čo ich baví No to najviac. a že niečo bude. Lebo vieš, ako na tanečnej sú typy, že chodí tam, lebo presne vtedy má voľno, lebo chodí ešte aj na Ďalší typ. Chodí tam, lebo chcú mať niekto voľno, rodič alebo neviem kto, a toto vyhovuje, presne tá 1 hodina je vtedy, keď môžu. Áno. A bolo by to dobré. Alebo potom chodí tam, je strašne ju to zaujíma, alebo jeho, to sú tie najlepšie typy, alebo vôbec ich to nezaujíma. A ide, Je jedno, či by bol na ide výtvarnej, alebo Janka, na tak idem aj tanečnej. ja. Áno, No. že chodí, lebo chodí aj. Vieš, tak. A z tohto urob teraz, že... No, skupinu. Spice Girls. No, Áno. tak máš. Vždy je to veselé. Chápem. A mňa inak veľa razy, ja ťa stále o tebe hovorím, že si taký inšpiratívny človek a pre mňa si inšpiratívny a neuveríš, ale veľakrát si na teba spomeniem na detskej joge mojej. Ja mám detskú jogu, mám tam 15 detí. Áno, presne súhlasím s tým, že opakujú a neviem čo, že s týmto není problém. U mňa bol na začiatku a tam som si veľa razy na teba spomenula, že ty máš v tomto taký iný talent, že aj v minulej časti sme sa bavili o tom, že ja sa neviem detsky baviť s deťmi. Že ja sa s nimi, toto? že ja sa s Robin nimi, Williams. že neviem sa prehodiť do toho módu, ale našla som si taký hack v tom, že oni totiž čo sú v nejakej pozícii a chcú mi povedať,
teta Lucia, my máme doma malé kuriatka a neviem čo, vieš, ja, že OK, toto zmeníme, tak sme zmenili koncept, že sedíme v kruhu na začiatku a každý mi povie, čo za ten týždeň zažil, prežil, videl, neviem čo. A ja to vidím, ale to som sa inšpirovala od teba, lebo ja som to videla, že vydávam to často, že teba zbadajú deti a idú, že Ferdo, pozri, mám nové tričko a mám sukňu. A že tebe ide v hlave 58. daňové priznanie, elektrina zaplatiť, neviem čo, a oni ti mám novú sukňu a vieš, že toto musí byť čo som sa naučila. No, že to bolo pre teba náročné. Nie? Akože je to len... Si udržať tú emóciu, vieš, ja toto neviem. Si neviem, udržať tú emóciu. Asi to mám, čo ja viem, mám to v sebe, alebo čo. To som si ja netrénoval nikdy. No, viem sa rozprávať presne tak, áno. Ale neviem, či preto ma berú aj viac, to neviem povedať. Možno aj keby som to nerobil, by to bolo rovnaké. Ale ja proste tak to bolo pre mňa automatické, že tu dieťa, tak som bol, že deti, ale teti, ťumpák. A tuto mama sa pýta, no máte zaplatené 2 mesiace, ale je to dobré. A tak, za sekundu, je mi to jedno. Nehambím sa, že teraz je tam 20 dospelých a ja rozprávam. Však, vieš, aj to patrí asi k mojej činnosti, lebo preto potom utekajú, že Ferdo, odčadiaľ Ferdo. Áno, z každého rohu Ferdo. Ale je to zaujímavé, vtipné a furt tá dobrá nálada. Áno. Hneď ti povie vetu, že vieš, to by si aj tak nechcela vedieť. Je také video, chodilo na Instagrame, taká dospeláčka ho robila, že napodobňovala svoje dieťa. Mami, look at this. A že nič neurobila. Vieš. Keďže sme všetci traja tak prepojení s tými deťmi, však aj vlastnými a tak ďalej, tak prečo tá detská tanečná s tými najmladšími je taká tá najnáročnejšia? Prečo som začal s tými najmenšími? Že, čo ťa to napadlo vlastne s tými? Neviem, aký to bol rok, lebo od začiatku neboli tieto mini deti. Ale ja si myslím, že presne preto, že začali za mnou chodiť sa ma pýtať, že či nebudem robiť aj pre. Neviem, akých som mal dovtedy. 7 bolo najmenej, ale neviem, či nie 8. 8 ročných. Že proste nie škôlkarov som nemal. To viem. A proste to išlo tak postupne. Že jeden sa ma pýtal, druhý. A tak sme začali, no. To nebol plán nejaký, že by, neviem, som chcel mať teraz zrazu oveľa viac detí. Lebo to ja som vedel, že to bude ťažké. S tým je to najťažšie, to je najviac energie. Viac ako s dospelými. Tam cieľ je upriamiť pozornosť na jeden bod v jednom momente a to čo najdlhšie udržať. Keď sa to darí, tak niečo sa naučíme, dá sa. Keď sa to nedarí, tak bežíme, utekáme. Hráme sa, ideme cukríky, robíme stojky a tak. A teraz máš aký vekový limit? Lebo možno aj ľudia, čo tu sa prisťahovali a podobne, že nevedia. Ja som dokonca párkrát aj videla na stránke, že či tu je nejaký krúžok pre deti. Takže je tu a povedz, že aj kedy. Že ty vieš, že veľa ľudí možno nevie. No tak tanečná funguje vždy od septembra. Po prázdninách sa prihlasujú deti na tanečnú, do tanečnej školy. Povedzme ešte, že október, OK. A vlastne od 4 rokov. Býva aj taká záverečná show v júni? Dobre? Áno. Milovala som ich. A hlavne v Senci na jazerách. To ja som sa vtedy cítila ako najväčšia Jennifer Lopez. Ale reálne... Aj sa podobáš, ne? To je inak istá to? Akože máš aj oblečenie. Obidvaja sú Lančania moji rodičia, takže poďka. Taká Lópezová Dominika. Dominika López. Ale nie, to bolo fakt, vieš, také, že... Čože? A to bolo vonku, že? Áno. To bol, ale to je deň detí. 300 stupňov, áno, ale máš kostým, lebo ty si tanečnica a ideš. A show. My máme záverečnú show, tá je vždy v júni. Sládkovičová väčšinou. Inovatech. No teraz už posledné roky dokonca máme tým, že je veľa detí, tak 2 show, lebo obmedzená kapacita sály. To je, treba väčšiu sálu. Takže... Ale tam tiež si tak idem, jak by som bola na nejakom koncerte, vieš, tam kričím, tancujem si tam, ja tam... Ja vieš, jak som sa pripravovala na takéto veľké showky. Mamina, mňa 15-ročná, hej, keď sme išli, aj v Sladkovičovej som bola, tuším. No asi aj áno. Určite, hej. Mamina, no mňa s ničím teraz nerozptilujte, ja sa musím ukludniť, lebo ja mám dôležitú show pred sebou, vieš, a takéto veci. Ale fakt, ja tanec proste milujem. Ale vieš, to sú presne tí ľudia, že... Zatancuj niečo. To si pamätám, inak to vždy, vieš, to začiatočníci. A potom také frízy, inak to na to Frízy,
najviac hrdá. Frízy? Na to som Keď teraz najviac hrdá. spravíš fríz, tak A čo je fríz? Pozorujeme tieto To je, okuliare. vieš, že sa Ideš na- postavíš iba na áno, rukách, áno. no hore nohy. A vieš to urobiť? No urob. Mm-mm. Mm. Mm-mm. Až keď bude 3000 hliadnutí na tomto videu. No tak ideme do toho. Oh, Ale bude sa nie tu to, frizovať, akože, lebo však s ale Ferdom frizovať. sa dá, vieš, Bars, čo on, rozbehnite sa spodia salto, vieš, a proste ideš. A to je bezpečnosť. To teda také 4 zlomeniny. Nie, alebo proste ja si pamätám, že sme niečo také skúšali, že sme ťa držali za ruky a vlastne sme mali sa odraziť od zeme a ty si nás tak prehodil. Áno, prehodiť. No ja som sa neodrazila. A chudák ešte, že som mala vtedy 20 kg, že ma vedela zdvihnúť, vieš, lebo Dominika to vo veľkom chce skúšať, ale... Kotul vo vzduchu, áno, pretočiť. Áno, to bolo, že brutál. Ale na fríz som doteraz. Ja som nič takéto nezažila naozaj. Že nechodila som na tanečnú. Ale Tam je čo mi sranda, tam ostalo, je život. No. to je áno, to je úplne o inom. Ale čo mi ostalo z tanečnej je to, že keď proste reálne niekto nevie tancovať, tak som taká, že fú, kamo, ty k Ferdovi nechoď. Vieš, toto je, ale ja sa za toto nenávidím. Počkaj, jakže... Príklad, sme na Ja, že- plese, hej? A idú také už tance, vieš, také, že už zrýchlený, taký hip-hop a on ti ide úplne mimo rytmu a ja tak sedím pri stole, že... A v hlave titulky, vieš, že fúka. Ty úplne neviem, či... Ale potom akože, alebo vieš, že nejaký chalan dojde za tebou, že môžeme tancovať a ja, že iba dúfam, že vieš tancovať, lebo ak nie... Ja som si Že vadí ti to, keď nevie? Alebo tak? Nevadí mi to, ale je to také, vieš, že skrz toho, že ten rytmus, ja si myslím, že každý človek cíti rytmus, hej? Ale No, to každý tak není. iný. No. Každý iný. No. Každý má iný Áno, rytmus. tak. Áno, no a tak ja som taká, vieš, že... To fakt? Taká, že... Fúka. Ja zase vieš, čo neviem. Ja neviem ísť mimo rytmu už. Že keby si chcel na silu mimo Že rytmu. srandujeme. Áno, a ideš sa že- pomýliť a Aha. Že videli nevieš. sme niekoho, čo išiel mimo rytmu a chcem to ukázať a neviem to ukázať. Že počkaj, ako to bolo? Že stále aj tak idem, že no nastúpim, ale nastúpim na tú dobu, na ktorú máš nastúpiť. Neviem ísť Áno. na mimo. Že Lebo to ty je- už to máš biorytmus. Hej. Že... To už je tvoj biorytmus. Ja zase napríklad, vieš, čo mám z tanečnej, na ktorú som nechodila? Tak to si vypočujeme. Nie, vieš čo, bola som raz, ale bola som unesená. Bola som z toho unesená, z každej tanečnej som unesená a nikdy som to nezažila, no. No, čo ti povieme? Kedy máš narodeniny, dáme ti voucher. Búšer na zážitkovú lekciu. A musíš aspoň prídeš do Senca, aspoň nie do Zážitková hodina. Nie to zážitková. Ale inak toto ináč nie je ani vôbec zlý nápad. Toto inak vôbec nie je zlý nápad dávať niekomu, kto má 50 a že dáš mu, že nech ide sa naučiť nejaký tanec. Ferdo, prosím ťa, chcem byť pri tom. Nevie, to je to Ale zlý nápad? nie, Kto chce mať voucher 40 a viac ročný, kto nikdy nechodil na tanečnú, že zatancovať si. Ale nie len, že tak prísť zatancovať, ale že zatancovať si normálne choreografiu. individuálnu Že hodinu. mať. spotiť sa. No, choreografiu, normálne sa naučiť. Veď to teraz je, ja to vydávam na Instagrame, baba ide, realitná maklérka, ide do nejakej street danceovej školy a tam s babou jednou tanečničkou si niečo naučia sa a ona to zatancuje celá šťastná, ide domov, spotená, obleče sa, ide dom predať. Áno, áno. To je teraz. Je to štýl. No, Však ja mám rodičov, však mám skupinu rodičov. áno, čo chodí áno, tancovať. ja viem. Ja viem. Vieš, nie je to solo, dobre, ale No. je ich tam. Ja som bola 12, strašne 13. nadšená, ja som bola namotivovaná ísť, ale mi povedal, že Luci, určite nie. pôjdeme, lebo ja mám občas také, že proste, aby som išla. Strašne by som chcela ísť a zatancovať si. A kedy si Je? som mala aj otvorené hodiny, ale už teraz, keďže nemám čas. Čo znamená si otvorená zatvoril. hodina? Otvorená hodina, že Bardzo sa to môže si ísť, zaplatil presne vtedy, keď prišiel. Jak ideš si zacvičiť? Ja, Na jump. áno. toto ty Na- správ, to je super No, funky nápad. aerobik sme funky aerobikovali, také vytlieskavačky, ľahké pre, vieš. Teraz je ten moment, kedy sa môžeš, Ferdo, ty nás dvoch niečo spýtať, čo ťa zaujíma. Alebo ťa možno aj počas rozhovoru napadlo, že by si sa tak späť opýtal. Tak čo to je? Takže, čo bola pre teba, Domča, v poslednom čase najlepšia vec, ktorá ťa najviac potešila, okrem Vianoce nerátame? Čo ma najviac potešila? Že z toho si bola, že možno najviac prekvapená, alebo že paf, alebo že nečakala si to, alebo že tak šťastná, ako už dávno nie. Bože, to ja som tak múdry. To sú jaké otázky? Fuj, denníka, na toľkú hodinu, Fifík, pondelok. slniečko, zornička. Úplne, že som bola bez seba, hej? Že áno, že Ježiš, ona rozmýšľa, však Mo- to už ja viem, možno to už ja viem, dvojsekundové čo to šťastie. bolo. To už ja viem, čo to bolo, ona rozmýšľa. hej, ale Že som si presne 20. januára kúpila svoje prvé vlastné auto. A ja som išla domov s tým, že mne tiekli slzy a normálne, že proste mám auto.
Tento rok? Tento rok. Tento rok, to je teraz, 20. to bolo. januára som mala 9. skúšku a o 11. som už sedela vo svojom novom aute. Ďakujem. Pri peniazoch. Wow. Dievča, Ale pri koľko peniazoch. driny. Dobrá trieda. No a to Oj. bolo, že som išla domov po rýchlostnej tam feel the rain on your skin, vieš, a tak som slzy, ale išla som si proste, ja som vo svojom aute. Toto bolo Oh my top. goodness. Mhm. Že som z toho proste ešte teraz taká, že Však jasné, však ja veľa vidím von a tam mám auto. Mm. Že tam mám svoje vlastné auto, ktoré mi už nikdy v živote nikto nemôže zobrať, lebo je moje. No Že- môžu ťa odtiahnuť. No a vy, madam, Áno, madam. ja na rič padám, keď vás badám, a viete, čo mi to povedal Adam, že sa vás mám spýtať, Áno. že a vy, čo najviac čím nespokojná vo svojom živote? Alebo boli ste, alebo nie, že spokojná, alebo vyzeráte dosť spokojne. Dokonca niekedy aj pokojne. A keď Lucie sú riadne, No tak. Sampler! No, okay. takže Čo si najviac... nedosiahla a chcela si vždy, alebo že tak, to nemalo byť, alebo nechcem to definovať ako najnešťastnejšia, alebo najnespokojnejšia, je také najmínusové, že máme kation. Chápem. Že mala som ísť v roku, keď som mala možnosť, alebo... Vieš čo, takto ti na to odpoviem. Určite je veľa situácií, pri ktorých som bola taká, že mi niečo nevyšlo, vieš. Ale ja... Že tak sklamaná, že naozaj sklamaná. Áno, že najviac chápem. Normálne musím rozmýšľať, ale akože tak klišé odpoveď mám, vieš. Ale som o tom písala. Zvesená hlava štýl, že Chápem. prehrala si práve. Najväčší boj. Poviem ti... Keď nepretrela batérie pred odchodom domov. Použila ten istý sprchač 2 dní po sebe. Neskutočné veci sa tu dejú. Padajú bomby. Nie. Vieš čo, ja o tom píšem aj v mojej knihe Žiarím šťastím, že všetky presne tieto situácie, ktoré popisuješ, ktoré sa mi v živote stali, tak keď ja som si normálne reálne raz v kancelárii urobila na flipchart časovú os a spísala som si ich, že tuto sa stalo, tu hento sa mi stalo, tuto. Potom som si zobrala červenú fixku a hovorím si, a teraz zakrúžkujem tú situáciu a udalosť, ktorá ma na konci dňa niekam neposunula inám a niekde, kde to dobre dopadlo. A ja som tam normálne stála a nemala som si čo zakrúžkovať a dokonca je to až tak silné, a teraz vážne, že mala som tam, že smrť kamaráta, ktorý išiel za mnou, narazil do stromu, zomrel. Ja som očakala, na obede neprišiel. A ani to som si nezakrúžkovala, že to bola najhoršia vec v mojom živote, lebo som si povedala, jeho smrť ma naučila žiť. Vieš, že inak prežívať život, inak si užívať chvíľu. Takže nemám ja úplne vo svojom živote také, že totálne nespokojná, ale keby som to mala na takú možno ľahšiu notu dať, 99,9% mám zvesenú hlavu a nie som spokojná, keď uvarím. Lebo to nenávidím robiť tú činnosť, je to pre mňa strata času, varím každý deň, dokonca 2 chody, lebo iné ide deti ako muž, ale neznášam to robiť a úmerne k tomuto aj vyzerá ten výsledok. A vtedy som taká, že... Čiže všetci sú spokojní, len ty nie. Nie sú ani úplne oni vždy spokojní. Však viem. Nie sú ani oni úplne. Dojdite na obed, jak máte chuť niekto. Týmito otázkami, ktoré nám Ferdo teda na záver dal, by sme radi ukončili druhú časť nášho podcastu Včely. Veríme, že ste sa dozvedeli o Ferdovi naozaj aj vy niečo tak šokujúce ako my, lebo tiež to boli aj pre mňa, napriek tomu, že Ferda teda poznám roky, informácie, veľa z nich bolo takých, že som akože zývala. Zývať som teda určite nezývala, ale zírala, že bolo to naozaj, že veľmi, veľmi výživný rozhovor a zaujímavý. Ja som vedela, že ty budeš inšpiratívny host. Ja som nevedela, že tak malo budeme rozprávať. To som ani ja nevedel. Tak poďme ešte raz. A ocenil si naše, akože ceníš si naše outfity? My taký Toto je štýl, aby ste vedeli. West Coast, East Coast. Veľmi dobré dve spoločničky, takže naozaj parádička. Ďakujeme veľmi pekne. Ak vás napadli nejaké otázky, ktoré by ste vy možno ešte ďalej rozvinuli, alebo my sme sa ich možno neopýtali, alebo na niečo Ferdo odpovedal, čo vás ešte dozaujíma, tak kľudne položte otázky. Znova bude taký priestor na Instagrame, že môžete znova jeden deň si taký vyčleníme, budeme vás o tom informovať a môžete Ferdovi poslať otázky, ktoré vás zaujímajú a Ferdo na nich rád odpovie. Keď bude mať čas. Absolútne. No, on má do obeda. Nájdeme nejaký čas s veľkým časom. Okienko. Do obeda.
Ďakujeme veľmi My pekne. ďakujeme veľmi pekne, že si prišiel, že si prijal pozvanie. Veľmi rád. Však my S sa v jednote radosťou. niekde stretneme, čo? Medzi regálmi. Áno, ideme pre mliečko. Len teraz musíš čakať, že pôjdeš do jednoty, niekto sa ťa opýta, ty si na delostrelectvo, Áno, vieš, že áno. musíš byť pripravený na takéto. Ja ozaj. A tak idem freestyle a ideš. Ideš, odpovedaš. Opýtajú sa, odpoviem. Pri mlieku, pri vajíčkach. No, Men in Black. Čaute.